Takže čaute, tu je Tomko 2225 z kanálu SlovakLP a dnes tu máme ďalší diel z Euro Truck Simulator 2. Máme dal som si manuálnu prevodovku, takže si budem sám preraďovať. Pretože s manuálnou je to oveľa väčšia sranda ako s automatickou. Takže kam pôjdeme? Tá za Meknes, tá za Sevilla. Tá za Sevilla. Pôjdeme za... Alebo že by sme si dali iba takú kratšiu zasielku? Nie. Pôjdeme so zemiakmi do Sevilla. To by sme mohli stihnúť jedno dieli. Tak poďme na to. R1, R2. To má 2 R-kové stupne. Ak by ste sa náhodou pýtali, čím si preraďujem, tak ľavým shiftom a ľavým CTRL. Pozrieme si ešte trasu. Pôjdeme po starej ceste väčšinou. No tak to stíhame v jednom dieli. To by mohlo mať tak hodinku a pol tento diel. Logistik for manufacture. A SPZ-ka blbá.
30-ka práci na ceste. A tu už 40. Nie, tak 30. Už je 110, no dobre. Texaco, benzínka. Hádam, nebudem môcť počuť zvuky zvonku, lebo mám zapnúť otvorené okno. Vetrám, keďže je teplo. Mám 12 prevodových stupňov, dobre. Koniec kazy. No bože, tak mi strhlo pokutu za prekročenie rýchlosti. Nemôže za to, že mi to zrýchlovalo. Že idem dolu z kopca. Som sa díval na cestu, nie na tachometer. Zapneme ďalkové hada, nič nevybehne. Sem tam bude nejaký ten vlak. No to hada mne vadí.
musím si aj rýchlosť kontrolovať. Trocha som to poškodil. To je nič. 1% poškodenie som uznal. Discounter, čo je za obchod. Sorry kámo, nevidel som ťa. Ide to z kopca, tak nemusím ani plyn pridávať. Ale sa mi páči, jak je to plynulé. No, ujdu.
Malá premávka ti je, takže to je v pohode. Pôjdem ešte aj cez mesto, no super. Koniec po ujby. Thank you.
Zase bude chýbať kúsok záznamu, nevadí. Tady nič. Tady tiež ne. Tak ideme na Tangier. Smerom na Tangier. A tu už nemusíme svietiť. Zákaz predbiehania na loky. Tak dodržujeme predpisy. Takáto cesta sa mi páči, asfaltová a nie je tá piesočná. Nazdáš, to je Rus. No, mohol bliknúť, ale tak nevadí.
Sice je tu len stovka, ale kašlem na to. Fúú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 
Viu? Aha, nabúral som dron. No super. Jedným impactom. Helikoptéra. Chciám ho obehnúť. Pohoda. Thank you.
ďalší Kerry Holiday, nemaj keď prekročím rýchlosť, ale tak kašľam na to. Naspäť helikoptéra. Na Tanger, nie na Rabat. Danger flood, potopa, nie flood, to je flood, nebezpečenstvo potopy, a keby aj tak čo? Ale je to krásne ísť takto po primori. Príjem 6361 žán
он поступил на высший уровень. Уже бы мог быть там пристал. Нужно себе отпочить на хвилу. Как-то тоби со мной стьяло предбегнуть. Можно теперь. Чуже я дохода не палил, но мне ну добре. Хитро да яку бензинку, где я? Приставом добре, може бити. Коксу, где эта бензинка? Thank you.
No je proti smeru, no nevadí. Na tankovanie idem na vecko. Priťahať idem na vecko, tak pohľadne. Čiže tu som cenzol cenu nafty. Fúúú, jaká lacná. No pochopíte to, tak ja si to tankujem, mám to na nový tribuje. Litrů, 840 eur. Musím si odbehnúť na vrc. No. Môžeme pokračovať. Tangier, no, sme pri prístave.
objavím si mesto tam, kde Ježiš musia teraz lietať. To niekto nevytribuje. Splátka overu na 7234 eur bola zaplatená. Dobre. Dik, tak teraz skočí zelená. Tak nech tam aspoň vydrží, kým prejdem. Minimalizovala sa mi hra. A vyplú nahrávanie. Super. Vždy pri Eurotracku mám nejaké technické problémy. Chytro do jednotky. No, na dvojke sa treba povinňať. Zase funkcia jedným prstom do boha. Ne. Toto tak neznášam. Keď sa mi tam naskočí, či chcem zapnúť funkciu jedným prstom. A to len za to, že si preraďujem. Tu mám 2750 km. Počkaj, dáme si takto správu kamionov, to zistím. 2000, tu je iba 2208. Pixli. Musím jedným očkom občas mrknúť na FPSK. Pokiaľ to svieti červeným, tak to nahráva. Ako náhle tam už svieti žlté, tak nenahráva. Zase funkcia jedným prstom. Najebne. Na šlak trafí, zase funkciu jedným prstom mi to ide zapnúť. Mi to chce zapnúť. Zase sa mi ide minimalizovať. Hm.
Na švej je tohto. Ak sa vám občas obrazí iba čisto čierna obrazovka, tak to je tým, že sa mi minimalizovala hra. Tu je radar. Cože? Tak teraz neviem, či to je 50 alebo 110. OK. Kúrnik. Ešte 300 krát nech mi vypne nahrávanie a môžem to zabaviť rovno. Pohnem sa aj na osmičke, ale veľmi ťažko. Pozri. Na Gibraltar. Tak je to na Gibraltar. Tak na Gibraltar. Gibraltársky poloostrov. Zas to Ivry.
objavil si mesto Gibraltar. Ešte 225 km, rozmýšľajte si to, nenecháme na ďalšiu časť. Pí. Toto som nechcel, chcel som toto. Tu sa už musí svietiť. Španielsku. Smerom na Faro, Sevillu, Almonte. Nie na Murciu, Cordobu, Malagu. Do Ríma. Na sedmičke sa pohynať nebolo, bo vie čo. Rozmýšľam, či to nenecháme na ďalšiu časť, keď mi to takto budne. Ale dokončíme si to. Nejdem to rozdeľovať. No by som mi zaj pomáže, keď tu je len 50-ka. Narvem sa sem. A vec vybavená. Boha, ja tú sestru zabijem. Ona nevie normálne tie dvere zatvárať. Musí s nimi plieskať. A ani nezamkla naspäť. Teraz som narven sem. Bez smerovky ako pánko. Vydrž zelená, vydrž.
Oranžová bola, ale nevadí. Teraz sa zase senka narviem ako pánko bez smerovky. A už hulákajú vonku. Jaj. Tam chytro zelenú. Áno, narvi sa kľudne predo mňa, debil. No, myslím, že by som mohol ešte screen na miniatúru spraviť. Spravím. Hneď. Thank you.
Môže byť. Moment, mne sa zavrieť okno. Nie, nie, kľudnejšie, keď nepočuť nič. Bohatstvo. Mi to išlo na nervy. Espanha. Iba 120 na diaľnici, dobre. Rozdelí mi to síce na 20 častí, ale to kašlem na to. Keď to takto blbne, tak nevadí. No to by bola príliš krátka zasielka v budúcom diele. Prúser bude, ak mi dojde pamäť v počítači.
Toto bol dosť dlhý tunel. Krávky. Komitet Autonóma Andalúcia. Na Andalúzii, dobre. Andalúcia. Andalúcia. A 90 sa vliecť po starej ceste. Parkovisko. Pozor, cyklisti, kríž, látka. Kríž, látka. Tam odstavené auta. Kríž, látka. Za chvíľu budeme v cieli našej cesty. Pozor, dobytok.
Que creo que me das, chuse me aman te hace vivo. Que coco ya que mani creo que me das, Nick. Auta po tej cesty. Nie, to jest 90.
Tej živečku. Tej živečku išlo. Osobáčik. Nauka jazdy. Autoškolový náves. Stovka, veget. Boha, nemôžu tam byť potichu. Odchod. A dvere. Dvere. Cyklotrása. Veget. Cyklotrása. Ja aj toto mám najradšej, keď myslím, tak to behne. Cyklista. Na zákaz trubenia. Dobre. Ja to bolo koniec zákazu predbiehania. Tu už koniec cyklu. Tu už skončila cyklotrása. Dobre. Za chvíľu v cieli cesty. Chvála Bohu. Almonte.
Semia faro rovno. Mini kruháčik. Boom. Mlíka oranžová, veget. Faro Lisabon rovno, Sevilla odbočiť. Bolo Black Horse. Bus stop. Vrčíme na Sevillu. Koniec Almonte. Za chvíľu se ví. Ty kokos, toto sú ešte aj výtoky nakreslené. Ty kokso, tu fajn spracovaná je, keď ešte aj výtlky. Jareko, mi už došla pamäť, keď mi to nechcelo ísť. Ty kokos, lebo, no. Najskôr lag, vyplo nahrávanie, teraz zase lagy. Ale už sme 6 km per cieľom, takže to už nebudem ukončovať diel. Budem dúfať, že sa to umúdri. Merida Sevilla, Belal Cazar Sevilla. Je to 60.
Ya veo, sí, maestro, Sevilla. A sranda, aké malé kruhové objazdníky sú tu. Mum značka dole. Tu je ma to, že mi vypadáva nahrávanie. A tu je takto spracované, parádne. Takéto kadejaké prekážky a zátarasy. Objavil si mesto Sevilla. 4 ťahač, 1 náklad. Dobre, ťahač si pôjdem opraviť mimo záznam. Bo to už by bolo príliš dlhé. Vydrž zelená. Bo vlastne, teoreticky, keď sa to tak vezme, tak ho ani nemusím ísť opravovať. 4% sú pohoda. Koľko vyplo mi zase nahrávanie. Bez nahrávania som mal tiež 0 FPS. 0,1. A tak. To už hrábe dneska na tomu frapsu. Preto len to už...
Ideme akože do obchodního domu, no dobre. By ma zaujímalo, čo toto za obchod. Dobrá práca. Takže toto by bolo pre dnešný diel všetko. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite zanechať like.